Dnes si ukážeme, ako ukončiť štrikovanie, čiže ako zhodiť očka tak, aby sa nám vlastne celá vecička, ktorú ste si urobili, nevypárala. Takýchto postupov je viac, ale tento je úplne základný a najjednoduchší, ktorý vám takto na začiatok bude stačiť. Čiže prvé očko normálne prehodím, ako vždy. Ja teraz štrikujem hladko, čiže jedno očko si už štrikujem hladko. A teraz to prvé, ktoré som si len prehodila, prehodím cez to očko. A takto pokračujem vlastne pri všetkých. Ja to mám trošku natesno, hrubá vlna. Čiže znovu to posledné prehodím. A takto vlastne pokračujete až na koniec riadku, alebo kdekoľvek potrebujete ukončiť. Ináč to isté sa robí aj s obratkom, akurát už štrikujete obratko a prehodíte jedno cez druhé. Čiže nie hladko, ale obratko. Výsledok bude ten istý. Takto očka pekne sa dostanem na koniec. Čiže na konci vám ostane len jedno očko, ktoré sa za chvíľku ukážeme, ako vlastne ukončíme to. A takáto reťazka by vám mala vzniknúť. Záleží už len na vás teda, či chcete to ukončenie voľnejšie, alebo či ho chcete pevnejšie. Zase záleží, dajme tomu, keď potrebujete, napríklad ako na rukoviciach, keď si robíte začiatok, chcete to mať elastické, aby sa do toho dala vopchať ruka. Je to úplne na vás, či to chcete mať veľmi napevno, alebo trošku elastickejšie. Čiže to posledné očko vlastne odstrihneme si vlnu a prevlečieme ju cez to očko, stiahneme dole a zatiahneme a takto vlastne ste zvliekli všetky očká z ihlice.